ten týpek mě reálně vymrdal v Portugalsku. A já, no, can't even say this out loud, protože jakmile to řeknu, tak už budu úplně odsouzená. Já budeš. potom. Tak já jsem si vymyslela, že jak jsme spolu mrdali, že já jsem otěhotněla. Normálne pipli hodinky, že sa mi zastavilo srdce, pardon. Čajka, aby získala pozornosť od čava, s ktorým je v Portugalsku, tak si vymyslela, že je tehotná. A Sugar Danči to fakt ako uveríš. Ne, sorry, hej, zlý joke, pardon. Oni na mne s Tadeášom tiež vybuchli, že som ríšavý Santa. Ja na to kúkam, máš toľko lepších disov na mňa, čo môžeš za***. Ja môžem byť Leprikon, ja môžem byť Gimli z Pána prsteňov. Tam je toho veľa. Dosť, že gulový dolník, okamžite to daj preč, máš to. Jak Conor McFadden a dosť. Rusty Raven, okamžite perma. Conor McDouble. Bitch. Ed Sheeran.